Som Miro Lažo, poslanec miestneho zastupiteľstva v Petržalke. Rozhodol som sa kandidovať aj v ďalšom volebnom období. Preto by som vám rád ukázal, čo som pre Petržalku urobil a čo by som pre Petržalku urobiť chcel. Poďme sa na to v krátkosti pozrieť. V Petržalke som vybudoval úspešné hokejové centrum. Otrénovali sme tu množstvo mladých, ale aj profesionálnych športovcov. Petržalčania potrebujú viacej športovisk. To je fakt. Ale čo je naozaj s tým riešením? Viac účelová športová hala. Nebude to ľahké, ale ja som pripravený za ňu naozaj zabojovať. Moja hokejová kariéra ma naučila nikdy sa nevzdávať a stále napredovať. Vytrvalosť a cieľavedomosť sú vlastnosti, ktoré ma dostali až na vrchol mojej kariéry. Je krásne, keď sú preplnené štadióny, ale nie, keď sú preplnené materské škôlky. A petržalské rodiny nemajú kam umiestniť svoje deti. Ja to zmením a zasadím sa o to, aby sme získali priestory ako Hrobáková 3 a 5 od štátu a od magistrátu, ktoré sú dlhodobo nevyužívané. Dobre vedieť. Budem držať palce. Revitalizácia školských dvorov je mojou ďalšou poslaneckou prioritou. Toto je základná škola, na ktorej som vyrastal. Tu sa mi podarilo obnoviť multifunkčné ihrisko s výmenou mantinelov. A takto by som chcel pokračovať aj na ďalších školách. Od starších ľudí som sa vždy veľa vecí naučil. Preto budem aktívne podporovať všetky kultúrne podujatia, ktoré skvalitnia život našich petržalských seniorov. Električka až na koniec Petržalky? To vieme, že bude. Skôr by sme sa teraz mali zamerať na plynulú realizáciu tohto projektu, aby sme sa pohodlne dostali až domov a odľahčili parkovaciu politiku. Veľa ľudí si ma chcelo kúpiť, ale ja buď do niečoho idem z vlastného presvedčenia alebo vôbec. A Miro si ma získal.